aká je práca lesníka, čo môžeme a čo nemôžeme robiť v prírode. Aj o tom boli interaktívne a motivačné hry s lesnými pedagógmi pri príležitosti celoslovenskej kampane Les ukrytý v knihe. Galánska knižnica sa už po tretí raz zapojila do kampane Les ukrytý v knihe. V rámci toho sa deti stretli s lesnými pedagógmi v areáli parku neogotického kaštieľa, aby sa dozvedeli, aké tajomstvá v sebe ukrýva les. Do kampane sa zapájajú knižnice a školy po celom Slovensku a viac ako inokedy propagujú ekologickú myšlienku ochrany prírody. Lesy Slovenskej republiky ocenili Galánsku knižnicu minulý rok aj ako jednu z troch najaktívnejších knižníc. Konkrétne by som mohla povedať, že naša knižnica sa zapojila do tejto kampane tento rok napríklad tým, že naše pravidelné čítačky, ktoré robievame pre deti predškolského, ale aj školského veku, sú v mesiaci apríl, máj na tému kniha. Takže máme, kto nás navštíví, tak máme výstavky kníh s tematikou lesov, alebo teda prírody, ekologickej výchovy. Čiže dostanú sa hneď viac ako inokedy deťom do rúk tejto knižky a ich môžu upútať. My sme tu prišli sem piati, ja budem hovoriť o práce lesníka a čo ten lesník vlastne robí v pracovnej náplni, čo máme. A mal som v pláne deťom hovoriť o tom, ako sa ten les vychováva, vlastne od začiatku až po ten koniec a celý ten cyklus toho, že to je vlastne jeden začarovaný kruh, jeden celý, ktorý má taký pekný začiatok a koľko práce v tom je. A aký máš ty vzťah k prírode? Chodíš rada do lesa? Áno. Čo všetko môžeme v lese vidieť? Stromy, zvieratá, aj kvetinky. Dobre, vedela by si nám vymenovať aspoň nejaké tie zvieratka, ktoré tam môžeme stretnúť? Jeleň, medveď. Chcela by si sa stretnúť s takými zvieratkami? Troška, niekedy áno, niekedy nie. Tá práca spočíva v tom, že my tie lesy najskôr musíme založiť, potom ich vychovať, potom ich rozriediť a potom keď príde k tomu, keď tie lesy sú už staré, tak príde ten posledný rúb a potom príde zase obnova a ten začarovaný kvôli tomu, lebo kde skončíme, tam znovu začneme a vlastne to je taký cyklus nekonečný. Cieľom lesníkov z Lesov Slovenskej republiky je približiť prírodu k deťom a vytvoriť im vzťah k životnému prostrediu. Využívali na to rôzne drevené pomôcky. Máme tu rôzne zbierky púčikov, semien lesných drevín, potom máme tu listy drevín, máme tu rôzne také pomôcky ako pexesa s obrázkami zvierat, našich drevín slovenských, také myslím, že veľmi deti zaujíma, máme tu pečiatky, čo si môžu vlastne pečiatkovať buď stopy zvierat, alebo rôzne rastliny, ako pri drevinách sú to hlavne listy. Myslím, že to je také, čo deti tak najviac zaujíma, že pri tom sa tak zabavia a máme tu pexesa s rôznymi motívmi, či už teda tých rastlín alebo zvierat v slovenských lesoch. Vedel by si nám povedať, čo nemôžeme v lese robiť? Odhadzovať odpadky, škodlivé veci robiť v prírode. Napríklad tam nemôžeme zapalovať alebo vypilovať stromy, lebo to sa nerobí. A nejaké bylinky alebo nejakým zvieratám obližovať. Tá príroda slúži hlavne ako relax, na nejaký oddych, na turistiku. Takže z tých dovolených vecí dovolené je samozrejme ísť do lesa na bicykli. Už na druhej strane zakázané je ísť tam s osobným autom. V Galánskej knižnici sa nachádza mnoho kníh zameraných na ekologickú výchovu, prírodu a lesy. Okrem toho v knižnici prebiehal celé 2 mesiace workshop Ozdob si svoj strom, kde deti mohli nakresliť a ozdobiť svoj strom. Najlepšie práce sú vystavené v priestoroch knižnice. Dajana Hanesová, Televízia Krea.